Ahojte, volám sa Martin Mikuš, pôsobím ako znalec v oblasti drahých kameňov a v dnešnom videu vysvetlím, aký je rozdiel medzi prírodným drahým kameňom a kameňom syntetickým. Zrejme sa každý z nás už niekedy stretol s označením falošný drahokam. A práve syntetické drahé kamene bývajú často nesprávne označované ako falošné. No syntetický kameň nie je falošný, jedná sa o skutočný drahý kameň, ktorý však nevznikol v prírode ako výsledok prirodzených procesov pod zemským povrchom alebo vyrobený ľudskou činnosťou. Rovnako nesprávne by bolo delenie drahých kameňov na dobré či zlé. Syntetické kamene nie sú zlé. Zlé či falošné kamene skutočne poznáme, vznikajú však úmyselnou zámenou syntetických, teda tých, ktoré sú oveľa lacnejšie za prírodné, pričom sa cielene zatajuje ich laboratórny pôvod. Tento podvod sa zväčša realizuje za účelom nekalého navýšenia ceny a umelého nadhodnotenia syntetických kameňov. Je to teda podobné, ako keby niekto za prírodný diamant označoval napríklad obyčajné sklo. Pri syntetických kameňoch je však riziko o to väčšie, že ich od pravých dokáže odlišiť iba gemologické laboratórium. Nielen vzhľad, ale aj chemické zloženie a fyzikálne vlastnosti syntetických kameňov sú veľmi podobné vlastnostiam ich prírodných náprotivkov. Rozdiely medzi prírodnými a syntetickými drahými kameňmi však predsa len existujú. Sú teda navzájom rozlišiteľné a nemožno ich navzájom zamieňať. Práve tieto malé rozdiely v ich chemickej štruktúre a fyzikálnych vlastnostiach vytvárajú základ pre ich vzájomné rozlišenie. Ak by sme ako príklad použili diamant, tak na základe poznatkov súčasnej vedy vieme, že prvé diamanty v prírodných podmienkach vznikali v období približne pred 3300 miliónmi rokov. V pôvodných etapách vzniku našej planéty v hĺbkách okolo 120 až 200 km pod zemským povrchom, v zónach s teplotou v rozmedzi od 1200 do 1500 stupňov a tlakom v rozmedzi od 4,5 do 6 megapaskalov, teda najmä v oblasti aktívnych vulkánov. Dôležitým aspektom tohto procesu bolo, že prírodné diamanty boli týmto podmienkám vystavené po veľmi dlhú dobu. Na základe súčasného poznania predpokladáme, že sa jednalo až o obdobie niekoľkých miliónov rokov. V dôsledku tohto dlhodobého a veľmi pomalého procesu došlo pri vzniku prírodných diamantov k špecifickému usporiadaniu atomov chemických prvkov. Napriek všeobecne zaužívanej predstave, že diamant je čistý uhlík, to tak v skutočnosti nie je. Obsahuje totiž v stopových množstvách aj atomy dusíka a niekedy aj boru či vodíka. Práve tieto chemické prvky, ale predovšetkým špecifické usporiadanie bývajú často kľúčom k rozlíšeniu prírodných diamantov od syntetických. Je dôležité vedieť, že cena syntetických kameňov predstavuje len malý zlomok z ceny ich prírodných naprotivkov. Ešte dôležitejšie je však vedieť, že potenciál uchovania hodnoty je pri syntetických kameňoch takmer nulový. Pri každom syntetickom kameni totiž platí, že s postupom času a rozvojom technológií sa aj produkcia týchto kameňov stáva lacnejšou a dostupnejšou. Ich cena bude časom nevyhnutne klesať. Dnes veľmi často dostávame otázku, akú hodnotu majú syntetické diamanty. Odpoveďou na túto otázku by mohol byť príklad syntetického rubínu, ktorý bol prvýkrát vyrobený už v roku 1902 a jeho cena bola vtedy dokonca vyššia ako cena porovnateľného prírodného kameňa. No dnes, po 120 rokoch, už ani ten najkvalitnejší a najväčší syntetický rubín nestojí viac než pár eur. A čo si myslíte vy? Majú syntetické kamene budúcnosť vo svete drahokamov? Dajte nám vedieť do komentárov a ak sa vám toto video páčilo, stlačte subscribe, aby ste nezmeškali ďalšie videá a zaujímavosti zo sveta drahokamov.